Volám sa podpraporčík Matúš Štefko. V policajnom zbore som od roku 2012, teda slúžim 6 rokov na oddelení jazdnej polície Košice, prezidia policajného zboru. Po skontrolovaní zdravotného stavu koníka a nasedlaní nasleduje hliadková služba alebo obchodsková. Slúžime v ťažko prístupných terénoch, ako sú chatové oblasti, kde sa ťažko dá dostať služobnými autami. Je to napríklad v Tatrách alebo na Orave, na Širave, v Slovenskom raji. Kade, po celom Slovensku máme pôsobnosť. Koník nemôže vlastne reagovať na všelijaké vzruchy, ktoré sa môžu stretnúť s ním v tej hliadkovej službe, alebo napríklad na bezpečnostných opatreniach, ako sú futbalové zápasy alebo nejaké iné demonštrácie. To znamená, že streľba, oheň, všelijaké vlajky a podobné vzruchy, ktorých sa bežné kone boja. Som bol dvojnásobný šampión v rodeu v disciplíne team roping a range doctoring. A tento rok som sa v týchto dvoch disciplínach stal majstrom Slovenska a dvakrát vicemajstrom Slovenska. S kamarátmi, s ktorými spolu jazdíme rodeo, sme sa zúčastnili aj zahraničných takýchto rodeí, kde v Česku a v Poľsku sme sa takisto umiestnili na prvom mieste.